Myslím, že túto situáciu pozná asi každý rodič. Vidíte svoje dieťa a ten zhrbený chrbát nad mobilom. No a čo spravíte? Ten rodičovský reflex naskočí úplne automaticky. A je to tu. Seď rovno. Úplná klasika však. Hovoríme to snáď ako nejakú mantru. Ale úprimne, zastavíme sa niekedy a zamyslíme sa, čo to vlastne znamená? A hlavne, ako presne to má to dieťa urobiť? No, a tu prichádza tá kľúčová otázka. Čo ak to celé nie je o chrbte? Čo ak ten problém je v skutočnosti niekde úplne inde? V dychu? Čo ak riešenie nespočíva v nejakom silenom, krčovitom narovnávaní, ale v niečom takom prirodzenom, ako je dýchanie? A presne o tom bude tento rozbor. O tom neuveriteľne tesnom, no často úplne prehliadanom prepojení medzi tým, ako dýchame a ako sedíme alebo stojíme. A aby bolo jasné, toto nie je žiadna ezoterika. Naopak, máme na stole fakt, solidné dáta z fyzioterapie, z biomechaniky a dokonca z úplne čerstvého výskumu, ktorý práve teraz prebieha na stovkách detí priamo v školách. Dobre, poďme na to. Predstavme si to. Stačí sa len tak rozhliadnúť okolo seba. Je jedno, či ste v kaviarni, v električke, alebo len tak doma v obývačke. Ten obraz je všade rovnaký. Hlava dole, chrbát guľatý, ramena vpredu. Jeden zo zdrojov, z ktorých čerpáme, to nazýva priam pandémiou modernej doby. A táto pandémia so sebou automaticky prináša jednu vec – plítke dýchanie. No dobre, ale prečo je to tak? Čo sa vlastne presne deje v tele, keď sa takto zhrbíme? Odpoveď je, no v podstate až brutálne jednoduchá. Predstavme si hrudník ako takú harmoniku. Aby mohla hrať, teda aby sme sa mohli nadýchnuť, musí sa pekne roztiahnuť do všetkých strán. A hlavný motor tohto pohybu? Náš najdôležitejší dýchací sval, branica. No a teraz, čo sa stane v tej zhrbenej pozícii, odborne sa tomu hovorí hyperkyfóza, tú harmoniku jednoducho stlačíme. Hrudná kosť klesne a branica, ktorá funguje ako taký piest, zrazu narazí na strop. Nemá sa kam pohnúť. Je zablokovaná. A výsledok? Pľúca sa jednoducho nemôžu poriadne roztiahnuť. No a presne tu sa dostávame k samotnému jadru problému. Toto totiž nie je žiadna jednosmerka. Funguje to oboma smermi. Zlé držanie tela ničí dýchanie. A zlé dýchanie to zase na oplátku ničí držanie tela. Je to proste deštruktívny, začarovaný kruh. Tak sa na to pozrime pekne po poriadku. Prvá časť kruhu – zhrbenie ničí dych. Takže branica je zablokovaná, nemôže pracovať. Čo urobí telo? Musí si nejako poradiť, nájsť náhradné riešenie. A tak zapojiť tzv. Pomocné dýchacie svaly. To sú hlavne svaly na krku a v oblasti ramien. A zrazu, namiesto toho hlbokého, pokojného dýchu do brucha, dieťa začne dýchať plitko, len takou hornou časťou hrudníka. Je to strašne neefektívne a pre telo veľmi, veľmi energeticky náročné. A teraz poďme na tú druhú, možno trochu menej jasnú časť. Ako pre Boha môže zlé dýchanie spôsobiť zhrbený chrbát? No, spomeňme si na tie pomocné svaly na krku. Ich hlavná úloha predsa nie je dýchať, ale ak ich telo núti makať pri každom jednom nádychu, a to je mimochodom asi 20 000 krát za deň, tak je to ako by boli non-stop v posilke. A čo sa stane s preťaženým svalom? No predsa sa skráti a stúhne. A keďže tieto svaly idú od krčnej chrbtice k ramenám, je úplne logické, že keď sa skrátia, stiahnu hlavu a ramená dopredu. Jedna zo štúdií to opisuje fakt výstižne, že toto neustále preťažovanie doslova vytesá to zlé držanie tela priamo do tela. A teraz pozor. Tento začarovaný kruh nie je len o svaloch a kostiach, ani zďaleka. Jeho dôsledky idú oveľa, oveľa hlbšie a zasahujú priamo náš nervový systém. OK, toto znie trochu odborne. Respiračná sinusová arytmia. To slovo arytmia môže znieť trochu desivo, ale verte mi, v tomto prípade je to presne naopak. Je to znak zdravia. RSA je vlastne úplne normálne a dokonca žiaduce kolísanie tepu. S nádychom sa srdce trošku zrýchli, s výdychom zase spomalí. A vedci zistili, že veľkosť tohto kolísania nám presne ukazuje, ako aktívny je náš blúdivý nerv. To je taká hlavná diaľnica toho systému, ktorý nás upokojuje. Je to vlastne naša vnútorná brzda. No a ako s tým súvisí to zhrbenie? Jednoducho. Stlačený hrudník a plitké dýchanie vlastne tlmia aktivitu tej našej vnútornej brzdy, toho blúdivého nervu. A tým pádom sa znižuje aj tá zdravá variabilita srdca. To zlé držanie tela tak vlastne neustále posiela do mozgu signál pozor, niečo nie je v poriadku, buď v strehu.
Nervový systém dieťaťa je tak v podstate zaseknutý v takom neustálom, miernom stave bojuj alebo uteč. Odborne sa tomu hovorí sympatická hyperaktivácia. A viete, s čím je to spojené? No predsa s úzkosťou a problémami so sústredením. Takže, čo tu vlastne máme? Celú generáciu detí, ktorá je v podstate uviaznená v takomto fyzickom aj nervovom strese. Existuje vôbec nejaká cesta von? Ako sa z tohto dá dostať? Dobrá správa je, že áno. Našťastie. Zdroje, z ktorých sme čerpali, hovoria jasne, že nádej existuje. A zdá sa, že všetky cesty vedú k jednému jedinému, často úplne prehliadanému svalu. A tým hrdinom je bránica. Je to absolútna superstar nášho tela. A v čom je taká výnimočná? Všetky štúdie sa zhodujú v tom, že má dve úplne rovnocenné a životne dôležité úlohy. Prvá, to je jasné, dýchanie. Ale tá druhá, to je posturálna stabilizácia. Inými slovami, je to hlavný sval, ktorý nám drží chrbticu. A ako to robí? Je to úplne geniálne. Vytvára tzv. Vnútrobrušný tlak. Predstavme si to. Pri správnom nádychu branica klesne ako piest. Zatlačí na orgány a spolu s ďalšími hlbokými svalmi vytvorí taký pevný, natlakovaný valec. Je to doslova ako vnútorný airbag, ktorý sa nafúkne a zvnútra nám podoprie chrbticu. A teraz to najlepšie. Branica sa pre túto stabilizačnú funkciu aktivuje ešte skôr, ako vôbec pohneme rukou. Mozog najprv pošle signál branici, hej pozor, ideme sa hýbať, spevni stred a až potom dá povel ruke. Je to úplne vrodený automatický reflex. Lenže ak kvôli zlému dýchaniu tento prvý kľúčový krok nefunguje, celý systém sa nám vlastne rúca. Ale, a to je tá najdôležitejšia správa, tento systém sa našťastie dá preprogramovať. A teraz sa podržte, lebo čísla z jednej českej štúdie na mladých športovcoch sú naozaj ohromujúce. Hovoríme tu o zlepšení o neuveriteľných viac ako 60%. Čo presne zistili? Vzali skupinu mladých športovcov, ktorí mali naozaj zlé dýchové návyky. A po iba 8 týždňoch cielených cvičení sa ich schopnosť zapojiť bránicu dramaticky zlepšila. Je to jasný dôkaz toho, aké neuveriteľne prispôsobivé sú naše telo a mozog. A potom je tu ďalšia fascinujúca vec, a to Butejkova metóda. Jej logika je úplne paradoxná. Cieľom totiž nie je dýchať viac, ale naopak menej. Ako je to možné? Celé je to o tom, že mnohí z nás trpia tzv. Skrytou hyperventiláciou. Dýchame proste viac ako potrebujeme a tým si z tela vydýchame priveľa CO2. A teraz tá poenta. CO2 je absolútne kľúčová molekula. Bez nej sa kyslík nedokáže z krvi uvoľniť do svalov a orgánov. Takže cieľom je upokojiť dých, udržať si v tele viac CO2 a paradoxne tak zlepšiť okysličenie. A čo je na tom pre nás najdôležitejšie? Jedným z hlavných pilierov tejto metódy je áno, presne tak, rovný chrbát. Náprava dýchu a náprava držania tela sú proste dve strany tej istej mince. A toto nie je len nejaká teória. Toto všetko sa práve teraz deje v praxi, prenáša sa z laboratórií do reálneho sveta. Napríklad výskum s názvom Funkčné dýchanie v školách, ktorý vedie Magdalena Slezáková, robí presne toto. Aplikujú tieto princípy priamo v školských triedach. A výsledky merajú úplne objektívne, napríklad pomocou prístroja, ktorý sa volá špinálna myš. Ten dokáže bez akéhokoľvek žiarenia presne zmapovať, ako sa deťom mení zakrivenie chrbtice. Dobre, poďme si to celé zhrnúť. Čo sú tie najdôležitejšie veci, ktoré by sme si z tohto mali odniesť? Takže, poprvé, držanie tela a dýchanie nie sú len nejakí susedia. Sú to v podstate siamské dvojčky. Jedno bez druhého proste nemôže fungovať správne. Po druhé, bránica je absolútne kľúčový hráč. A to nie len pre dých, ale aj ako náš vnútorný stabilizátor. Po tretie, tento problém nie je len o kostiach a svaloch, je aj neurologický, priamo súvisí s tým, ako sa deti cítia a ako zvládajú stres. A po štvrté, a to je asi tá najlepšia správa zo všetkých, nič z tohto nie je navždy. Tieto zlé návyky sa dajú účinne preprogramovať. A to nás všetko privádza k jednej záverečnej a možno trochu provokatívnej otázke. Keď už dnes vieme, aké absolútne zničujúce je pre detské telo dlhé, nehybné sedenie v laviciach, nenavrhujeme vlastne našim deťom nevedomky posturálne a dýchové problémy ako povinnú súčasť základného vzdelania?
Skúsme si predstaviť, ako by asi vyzerala škola, ktorá by bola navrhnutá s ohľadom na prirodzený dých a pohyb. No, to je určite silná myšlienka na záver. Pre všetkých, ktorých táto téma zaujala a chceli by vedieť viac alebo sledovať, ako sa tento fascinujúci výskum v školách vyvíja, určite odporúčame sledovať prácu Magdalény Slezákovej a projektu Breath and Body Academy.